No proste niečo, že úplne také, že báječné. No a teraz už konečne sa naozaj môžeme venovať práci. Celý deň a celú noc. Tento Jingle Bells, ani toto už teraz potrebovať, nebudeme, takže si to dám na bok. Lebo mi to tu len zavadzia. Toto si tu ešte necháme. Tieto prípravky tiež si tu necháme. Toto je fajka, ktorú si za chvíľočku naplníme. Makaróny nemám rád. A prečo nemáš rád makaróny, Pane Bože? To mi skús vysvetliť. Prečo nemáš rád makaróny? Veď makaróny sú úplne, že mňam. Toto potrebujem trošku hrubšejší. Vadí mi to, jak sú duté a sú moc tlusté, ale veď makaróny to je to najlepšie, čo môže byť. To je to najsamlepšejšie, čo Taliani stvorili, proste makaróny. Makaróny. Špagety sú proste takí chudobní bratranci, alebo teda sesternice. To sú tiež špagety, takže to sú oni. Chápeš? Makaróny, to je to práve orechové. Že to máš proste veľké, v ústach je to také, že a ešte to môže, že dýchať cez to, chápeš? Že keby si sa topíš alebo niečo, tak ešte aj dýchať cez to môžeš. Až sa mi gebry spustili. Macarone in bolognese, mňam, tutti frutti. Pizza pasta. Al Capone. Čakaj, teraz sem dojde nejaký zarytý fanúšik Al Caponeho a mi povie, pošle mi konskú hlavu do postele. No a čo dobrého ste mali na obedíček vy, mňam? Pochváľte sa. Ale ne, že si budete vymýšľať, že ja pôstujem, ja nič nejem. Už 3 týždne som nemal nič v hube. Lebo tomu neveríte ani sami. Netýrajte tie svoje tela. Pečené kuže s takovou zeleninou z pánve, a to môže byť dobre. Ja čakám, čo žena pripraví, niečo sa tam už peče, ale nechám sa prekvapiť. Aha, takže takto. Dobre. Ja som sa tiež nechal prekvapiť. Aj keď teda pani manželka vravela, čo bude dnes na obed. My sa tak striedame, že keď ona má čas a že nemá nejak veľa práce, tak varí ona.
A naopak, keď má zase ona veľa práce a ja mám toho menej, alebo sa mi nechce, alebo som proste lenivé prasa, tak varím ja. No tak sa tak pekne striedame. To je jak ten vtip, že raz je manželka hore a raz som ja dole. To tak pekne striedame. Dobrý deň, šéfko! Počúvajte, vy neviete nič iné používať, len vedúcko a šéfko a podobné kokociny? Však normálne prídem a pozdravím. Nazdar, ujko, čau, strašil, čau, starý dzedo, alebo ja neviem, volačo. Ale musíte furt volačo, že šéfko, dobre, že mi nehovoríte čau, súdruh, ty kokos. Pane Bože, však normálne pozdravím, jak človek. Šéfko. To si došiel z autodílny alebo odkiaľ? Pane Bože, ja som mentál. Ja tu mám kávu a polku kávy. Všetku tú najlepšiu penu som si vylial teraz tým brúseným. Ja som mentál. Fakt. Som ja normálny? Pane Bože, už mi povedz, prosím ťa, som normálny, alebo... Ja neviem. Ja nechápem. Ja nechápem svojim pochodom niekedy. Lebo toto fakt vyzerá, že nie som geniálny, ale som imbecil. Všetku tú dobrú penu som si vydrbal von, tuto ju mám. Na celom stoličku. Na celom stoličku vylatú mám kávičku. La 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 la. Vy včera neviete, ktorá to je pesnička toto, že? A jaká je, že zahrajte jubilentom. Boj si zmazal správu od používateľa Kuku. Aha, čo mi písal Kuku? Ukáž. Čo mi písal Kuku? Čau, sústruh. Aha. Poslušne hlásim. Karma. Ja ti dám karma. Karma. Ja ti dám karma. Tá. Mám nejaký delay. No, idem si po 4 dňoch zapáliť fajku. Krásne vonia, teším sa na ňu. Krásne vonia ten tabak, krásne. Dnes po 4 dňoch som si dal normálne, že obed. Aj raňajky som mal. A verím, že mi to zostane v brúšku a neulecí to v žiadnom tomto. Inak ahoj Bojsi. Len tak medzi nami. Čau Bojsi. Teda neviem, či tam je ešte stále šéf, alebo je tam už teraz Bojsi. Šéf si ide zatočiť novým volantom. Má volantík na toto, na simulátor. Farming. Pane Bože, skoro som si vydrbal celý tabak. Ježišmária. Môj tabáček, hej.
aj 3 hodiny. Aha, a to je super, náhodou. Keď som mal ešte volant, a kým ma Jakub neprevrátil, lebo mi strhol na schvál volant, a to som ešte býval v Bratislave, tak som si jazdu volantom užíval a potom ten volant začal zabáčať zrazu len do jednej strany, tak som ho musel bohužiaľ vyhodiť. Niečo sa deje, čet, lebo absolútne necítim tú fajku. Musím to dať inde, lebo je to dosť desivé, čet. Keď mám byť úplne uvarený. Noel, fröhlichen Weihnachten. Fröhliche Weihnachten, fröhliche Weihnachten. No normálne nemám chuť na tú fajku, na tej... Teda chuť na ňu mám, ale necítim ju. Co som nakoniec dostal nejakého sracého covida? Či sorry, covid už neexistuje, pardon.